Dobrý deň. Na dnešnom videu si ukážeme, ako si označíme všetci, ktorí používame e-mail od AZ.sk, aby nám poštu od Cirael Cosmetics nehádzalo do koša. Takže otvoríte si klasicky svoju e-mailovú schránku na AZ alebo na Pocket.sk. Prídete, kliknete na doručené, ako vidíte sú tu nejaké e-maily, ale žiadne od Cirael. Mnohí z vás ste nám písali, že vám od nás nechodia e-maily a používate AZ.sk, tak preto nahrávam toto video. E-maily od nás nájdete v zložke spam. Stačí kliknúť tu dole na spam a ako vidíte, tu sú e-maily od Cirael Cosmetics. Veľmi jednoduchým spôsobom si nás označíte, aby vám e-maily chodili do zložky doručená, takže kliknete si na e-mail od Ciraelu a hore máte nadpis nie je spam. Je to hnedé tlačítko, hnedým písmom písané. Klikneme na nie je spam. Označíte si takto ten e-mail, tiež nie je spam. A vlastne teraz si pošlem ďalší e-mail. Práve som si poslal z telefónu ďalší e-mail, takže o chvíľku nám nabehne ďalšia pošta. Ako vidíme, tie predchádzajúce e-maily sa nám zatiaľ presunuli do zložky doručené. Takže vidíte, už je to v doručených. A vidíte teraz ten e-mail, čo som si pred pár sekundami poslal, už dorazil pekne do zložky doručené, takže všetky e-maily od nás vám už budú chodiť po tomto úkone, keď takto urobíte do zložky doručené a nepremeškáte teda žiadnu akciu a budete o všetkom informovaní. Dovidenia.